Zdravím všetkých sledovateľov. V dnešnom videu sa budeme venovať modelovým sezónnym aktualizáciám z mesiaca október pre aplikovateľné pre zimné mesiace nadchádzajúce zimy. Bude sa jednať o modely ECMWF, Meteo France, UK Met Office, JFS, Icon, kanadský GEM, japonský GMA. Čiže máme dosť veľa modelov, kde by sme mohli detekovať alebo odsledovať nejakú podobnosť v anomáliách. Čiže v prvom rade povedzme si, čo znamenajú farebné znázornenia. Anomália geopotenciálu na hladine 500 hektopaskalov. To znamená, že všetko, čo trenduje k červenej, môže naznačiť trend k vyššiemu tlaku vzduchu, k vyššiemu geopotenciálu, anticyklóne a nižší farebný oteň smerom k silno-modrej je nízky geopotenciál, zrejme tlakové níže. Čiže vo vysokom geopotenciáli sa pohybuje prúdenie v smere hodinových ručičiek a v modrej farbe alebo v neutrálnej, bližšie k modrej, cyklonálnej v protismere hodinových ručičiek. Čiže začneme modelom ECMWF a začneme si od mesiaca november sledovať anomálie. Čiže november celkovo má vyšší geopotenciál v Arktide a v Grónsku v severnej Európe. Neutrálny juhozápadne od Írska. A my sa nachádzame v takom troška nevýraznejšom odchýlkovom geopotenciáli, ale trošku vyššom. Čiže teoreticky by to blokovanie mohlo byť viac severnejšie, indikované červenou farbou. A práve stredná Európa by mohla mať tej červenej farby čo najmenej, čiže bol by tam nejaký potenciál vpádov v ochladení. Mesiac december zase indikuje najvyššiu odchýlku geopotenciálu okolo Pobaltia, južnej Škandinávie, ktoré by k nám mohlo priniesť v smer hodinových ručičiek suché, východné, chladné prúdenie, čo relatívne celkom dobre vystihuje aj moju sezónnu predpoveď počasia, ktorú som publikoval nedávno na YouTube, kde som videl centrum tlakovej výše trošku severnejšie v Európe ako zvyčajne. Čiže mohli by sme potiahnuť kus suchšie, chladnejšie prúdenie. Január, niečo podobné, len centrum tlakovej výše sa presunulo viac na západ, medzi Benelux, Norsko a Britániu. My sme tiež vo vyššom tlaku vzduchu, ale prúdenie by mohlo byť ešte severovýchodnejšie, ale relatívne suchšie. Pozrieme sa na február. Taký cyklonálny západné prúdenie. Skôr tlaková výš na východ od nás a teplé juhozápadné prúdenie. Čiže trend skôr v prvej polovici zimy k blokovaniu severnejšie od nás, december, január, teoreticky by mohlo priniesť chladné, suché prúdenie. Niečo podobné, čo som aj indikoval v sezónnej predpovedi. Až s tým rozdielom, že oni ECMWF zatiaľ vidí február, takže bez nejakého blokovania zemového, kde by k nám prúdil skôr juhozápadný vietor. Meteo France vidí november tak, že by sme mali byť takto dosť chaotická anomália, vyšší geopotenciál v Škandinávii, severovýchodné Rusko. V podstate nejaký výraznejší trend z novembra sa nedá indikovať. Možno trošku viac vlhkosti z Balkánu u nás, alebo aj kus vetre od východu, čiže možno nejaký ten sneh vo vyšších polohách. December vidíme podobný trend ako ECMWF s tým, že tlaková výš není ako ECMWF okolo Balkánu, okolo Pobaltia, ale skôr viac v západnej Európe zasahujúc aj nás. Tu by prúdenie okolo anticyklóny mohlo byť nejaké také nevýrazné severozápadné v priemerných teplotách. Január zase
tlaková výš Azorská smerom do Európy, lenže v takej pozícii, že by k nám mohlo byť skôr juhozápadné prúdenie, ja si myslím, alebo západné, s tým, že by bolo teplo. Vidíme tu modrú, hej, pravdepodobne cyklóna, polárny vortex a silný jet stream smer Európa, že by prinášal teplý vzduch do Európy. Február, zase masívna škandinávska anticyklóna, východné prúdenie ku nám, suché, chladné. Čiže tam február by bol relatívne potenciálne najzaujímavejší asi, ale vyzerá to aj dosť sucho. Je britský model, UK Met Office, pre mesiac november. Vidí takto. Cyklóna Azorská výš, premiestnená viac severozápadne v Grónsku. Neutrálne tlakové pole v Škandinávie, ktoré by z časti zasahovalo aj Poľsko. Čiže tu by prúdenie tak severozápadne. Toto sa asi najviac podobá niečomu takému, čo ja myslím, že v novembri bude. Že Azorská výš sa deflektuje severne a k nám prepadnú vetry od severa v novembri. A že v novembri už budeme mať prvé pozdravy zimy. Že UK Med Office sa celkom zhoduje s mojimi intenciami. December zase európska blokácia. Tu nie je veľmi čo zaujímavé vidieť. Stredom okolo Francúzska. Všade by bolo relatívne teplo. Možno u nás viac inverznejšie, keďže by sme boli na tej strane tlakovej výše, ktorá by nebola tá najteplejšia. Najteplejšie by bolo niekde okolo Britských ostrovov a najchladnejšie na juhovýchode Európy. Zrejme by išlo o inverzný charakter počasia. Január, relatívne najvyšší geopotenciál okolo východnej, severovýchodnej Európy, čiže tiež to zaváňa nejakým tým inverzným charakterom počasia. Nikde nevidno nejaké výrazné níže, nejaké výrazné cyklóny, ale toto je len odchýlka od geopotenciálu, takže je možné, že tu bude polárny vortex sa nachádzať niekde okolo západného Grónska. My by sme boli v nejakom suchom inverznom prúdení. Február vidí tzv. Západné negatívne NAO, blokovaniem v západnom Grónsku, ktoré by viedlo k tomu, že najchladnejšie v Európe by bolo na západe, severozápade, s tým, že my by sme boli na prednej strane cyklóny v nejakom takom zrážkovo bohatom, ale nie veľmi pozitívnom pre zimné počasie v nížinách počasí prúdení, keďže by sa stred cyklóny zrejme nachádzal ku západnejšie od nás, ale asi podľa arktického blokovania by bol v tom mesiaci viac šanci na to, že by sa tá cyklóna presunula na východ, aby mohli prísť nejaké zrážkové aj snehové situácie. Model GFS alebo CFS, ako poznáme, generátor falošných správ, takzvaný. November, relatívne vysoký geopotenciál, vysoký tlak vzduchu v Škandinávii, keď tam by prúdilo také suchšie, chladnejšie prúdenie. December zase vidí tlakovú výš okolo západnej Európy, ale brázdu vo východnej Európe, severovýchodnej. Že teoreticky by k nám mohol prúdiť severozápadný vzduch, ktorý by nemusel byť veľmi teplý. Január zase blokácie príliš severne od nás, chlad by mohol byť na Islande, Škótsku, západnej Škandinávii, u nás teplo. Február tiež nejaký cyklonálny blokovanie až príliš severne. Zároveň jet stream by išiel krížom až do západnej Európy, ak nám by prúdilo juhozápadné južné prúdenie, takže nie veľmi výrazný, zaujímavý február. Chladný model Icon nemecký, november. Výrazné blokovanie v Grónsku, Islande a nejaká tá výšková níž ku západnejšie od nás, lenže aj na východe je blokujúca výš, čiže chladno by bolo v Alpách a v západnej Európe. Záležalo by od postupu tej tlakovej níže, či by sme aj my si odkorili z toho chladu, ale potenciál tam je. December, masívna anticyklóna prakticky v celej Európe.
so stredom niekde, dajme tomu, v západnej Európe, čiže možno inverzné, ale aj suché, chladné počasie, podobne ako ECM model, január. Zaujímavý v tom, že Azorská výš by bola deflektovaná smerom severne a nejaká tá výšková bráza by mohla prúdiť aj k nám od severa, priniesť viacej ochladení a snehových zrážok. A február, nevýrazné tlakové nejaké odchýlky, tiež Azorská je trošku viac severne, čiže relatívne normálne počasie bez nejakých výrazných anomálií. Pozrime sa na Kanaďanov, GEM, november. Zaujímavý november, podobnosť s predošlým modelom nemeckým, kde by bolo blokovanie na Islande, Azorská výš deflektovaná úplne na sever až do Arktidy a výšková brázda vo východnej Európe, ktorá by k nám priniesla chladné severné prúdenie. Čiže tu máme tri zhody. UK Met Office, ICON a GEM majú relatívne zaujímavú anomáliu, s ktorou sa zhodujem aj ja, keď sa MJO v novembri dostane do sedmičky, že by mohlo začať zima celkom zaujímavo skoro v novembri. December, tlaková níž v východnej Škandinávii, ale zase tlaková výš v Stredomorí, že takéto západné prúdenie, nič veľmi zaujímavé, možno občas severozápadné, čiže zima by z toho bola možno na horách, ale nič moc. Január, európska blokácia, Jetstream veľmi severne, tak kde až okolo smer Arktida, smer k pólom, takže tlaková výš by znamenala suché prúdenie, možno občas inverzné, ale relatívne teplé. Február, dosť podobný, pozitívne NAO, Jetstream na severnej dráhe, ale aj zároveň aj nejaká tá výšková níž okolo Balkánu, čiže možno by sme mohli profitovať z tejto situácii nejakými snehovými zrážkami vo februári. A pozrime sa ešte na Japoncov, či aj oni uvidia nejakú podobnosť v iných modeloch. Tiež tu vidíme v novembri napríklad vyšší geopotenciál medzi Islandom a Grónskom. Azorská výš je deflektovaná severne, s tým, že by mohlo otvoriť dvere nejakej tej európskej brázde. Aj keď tu nie je až taká výrazná, lebo existuje pravdepodobnosť, že by tá, ktorú aj v momente sledujeme tú veľkú anticyklónu na severovýchodnej Európe, že by nebola úplne k nám priaznivá, že by to prepadlo až ku nám, ale existuje už štvrtý model, ktorý indikuje Azorskú výš na severnej dráhe s tým, že by nejaká tá brázda do kontinentu prepadla. December zaujímavé v tom, že najvyššie odchýlky geopotenciálu sú v Arktide a najnižšie v strednej Európe, aj západnej, čiže by sa tiež otvárali dvere k nejakým zaujímavým vpádom. Január, zase nejaká cyklóna v Atlantiku a k nám teplé juhozápadné prúdenie. A február, tiež nejaké to blokovanie v západnom Grónsku, ale situačne tiež by k nám možno bolo skôr juhovýchodné prúdenie teplé. Takže celkovo tie modely inklinujú k tomu, že potenciálne by mohol byť začiatok zimy už v novembri, keby sa nám tie útvary celkom dobre naukladali, s tým, že december vidí to tak viac ako polovica modelov, s tým, že by tlaková výš bola na takej strane pre nás, čo by znamenala taký inverzný, suchý, chladný vpád počasia, s tým, že by to trendovalo v druhej polovici zimy k pozitívnemu NAU a Jetstreamu krížom cez západnú Európu a nejakým tým menej bohatým, chladným, zrážkovo-snehovým situáciám. Čiže možno by sa z toho dalo predpokladať dobrý, lepší začiatok, inverzný stred a teplý koniec zimy. Až určitými výnimkami by sa to dalo takto nejak charakterizovať. Takže zatiaľ takto to vidia oktobrové modely sezónne. Takže toľko do mňa zatiaľ na dnes. Čaute.